teraz sa dostávam vlastne k pointe. Keďže končí dovolenkové obdobie, nenechal som si ujsť príležitosť využiť to, že človek, ktorý o chvíľočku príde, je zastihnutelný tu na Slovensku len v dovolenkovom období, pretože o chvíľu opäť odchádza do Ameriky. Dámy a páni, prichádza najjagavejšia hviezda dnešného slovenského aj svetového hokeja, pán Marián Gábory! Ahoj, Marián. Ahoj. Tak, toto bolo na tvoju počesť. Veľké privítania. Som veľmi rád, že si prijal naše pozvanie. že si prijal naše pozvanie, lebo je to naozaj úžasné. A ja by som to chcel vyzdvihnúť a ešte raz sa ti poďakovať za všetkých fanúšikov. Nie je to len tak vyhrať Stanley Cup, však? Treba veľa trénovať. Ešte? Veľa si odriekať. Nie, hovorím, dobre hovorím, nie? No, máš ale naozaj. Môžeš. To nie je to žiadna zábava, nie? Ty nemôžeš akože teraz cez deň, že cigaretka, pivko, nejdem na tréning. Naozaj musíš makať, aby si sa dopracoval na špičkovú úroveň, svetovú. To nie je len tak, nie? Cigaretka nie, ale niekedy to pivečko padne, samozrejme vhod. Jasné. Hlavne po nejakom dobrom zápase, ale naozaj tá cesta nie je jednoduchá. Som naozaj veľmi rád, že sa mi to podarilo po v podstate po 14 rokoch, takže... Po 14 rokoch Stanley Cup! No. Ale aby sme si to, bolo to už nejaká chvíľka, už od toho Stanley Cupu samozrejme uplynula, ale mňa to naozaj fascinuje, lebo ja som veľký fanúšik. A ja si myslím, že by sme si mohli pripomenúť, ako to vtedy vyzeralo, lebo ako vyzerali oslavy tu na Slovensku, to vieme, to sme videli v médiách, kde všade ten pohár chodil, ako ste oslavovali. Ale pripomeňme si ešte raz ten úžasný moment, ako to vyzeralo, keď si dostal, keď ste vyhrali to finál. Smutný, áno. Tam je. Kto si mu povedal? Good job. Úžasný. No, ešte aké boli teraz behajú, keď som to videl, zimomriavky? Aj mne. A to som tam nebol. Vážne. Ale kde máš prsty, prosím ťa? Stanley Cupový. Ešte my ho budeme dostávať, myslím si, že až prvý zápas. Aha, že to ešte len dostanete. Dostaneme. A to je vzácny prsteň. Jednak, že samozrejme je vzácny tým, že je to za Stanley Cup, ale on je vzácny aj ako taký, nie? Tam sú nejaké veľa diamantov, rubíny, smaragdy, som sa dočítal. Je tam veľa, neviem, čo je, žula nejaká sa tam nájde. Ale nie, sú naozaj. Aby mal váhu ten prsteň, áno. Sú naozaj honosné tie prstenie, keďže som videl, či už Marošovca z Denochára, alebo Tomáš Kopecký, tak tie prstenie... Obzeral si ich, čo? Ukáž prsteň, čo? Ukáž. Požičaj mi. Teraz ty budeš chodiť. Ale nedával som si na prst. No. A minule som bol, akurát mi písali mail, že si musím ísť prsty odmerať. Takže to bolo také, také zaujímavé. Ale ako obvod, nie prstu? No... Aby si im neposlal, že 20 cm, ale niečo. Prostým by ti vyrobili, vieš, taký úplne. Celkom dlhé prsty mám, takže myslím si, že Ivanka to tiež môže oceniť. Tak je to neskoro večer, nie? Áno, no tak. Áno. Áno, môže to oceniť, keď niečo zapadne za sedačku, nie? No. Vytiahneš. Ty si v Amerike od 18 rokov. Strašne dlhá doba ináč, ale... Ide to... Počkaj, ale ty si odišiel vlastne, dalo by sa povedať, ešte taký puberťák. Tak, mne sa tam stala taká, trošku také... Čo sa ti stalo? Taká príhodka. Boli sme ešte s mojou bývalou. A prvou snúbenkou. Snúbenkou? Prvá bola, no. Počkaj, ty prišiel si do Ameriky, zbalil si nejakú Američanku. Áno. 19. Američanku? Áno. Do 19 som bol paníc.
sa smieš? Čo sa týka amerických dievčat, nie? Tak, dobre som povedal? Áno, áno, áno. Dobre. Dobre. Výbor. Výborný, super. Kde to bolo? Nie, boli sme vlastne v Minnesota, nie? Bývalou a išli sme sa navečerať. Bolo to možno nejaké 2 kilometry. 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 Kilometres. Kilometres. 2 kilometres. Boli sme v takom pubiku. Koľko mala rokov? Rok staršie bola. Staršiu si? Staršia. A bola z akej rodiny bola? Mala talianske korene. Iha. Z koniarskej rodiny. Z koniarskej rodiny. No som sa naučila na koníku jazdiť. Na koníku ťa učila jazdiť. A tak zas... Slovenského panica. A ako to bolo ďalej teda? Potom sme si to vymenili, že aj ja som na koníku. No, ale vráťme sa k tej historke. Áno. Takže sme boli v tom pubíku a tam... Ja som vedel, že si nemôžem dať ani to pivečko, ale tak som si dal možno 2-3. V Amerike sa môže piť až od 21, nie? No. No. A to je taká rarita, nie? Že... No je to rarita pre Slovákov. Vodičák ti dajú, keď máš 16. No. Voliť môžeš, keď máš 18 a pivečko si dať, keď máš 21. Ale oni tam majú tie lahúčké pivečka. Light. Light, áno, light. Light. Tak som si dal pár light a potom šiel som šoféra domov a bol som úplne v pohode. Asi 500 metrov od domu majáky, hovorím, bohyňu. Tak som vedel, ktorá bije, tak... Policajt. Samozrejme, ja som mu dal ešte ten slovenský medzinárodný vodičák, vieš, takúto... Aha, tú knižku takú obrovskú. Toho som ešte nemal počítali americký. Počítali si, čo? Tak sa popýtali, odkam idem, hovorím, že boli sme tu frajerkyni rodičov, tá išla popredu. Či som pil, hovorím, že nie. Už mi dávali ten Dreger, tak som fúkol. Ale tam je limit povolený, neviem, koľko to tam je, 0,8 alebo... Tak nejak. A ja som nafúkal 0,55, takže ja som bol pod tým limitom, ale tým, že nemal som 21, tak som bol vo veľkých sračkách. No, bol prúsa. No a čo sa stalo potom teda? Takže potom vlastne ma odprebadili domov tých 500 metrov. A taký mesiac to celé vybuchlo, takže bol to dosť veľký prúser a som sa musel verejne ospravedlniť. Spoluhráčom, trénerom, hlavne fanúšikom. Že... Fanúšikom ospravedlniť. Najhoršie pre hráča sú samozrejme zranenia. Ty si ich mal dosť vo svojej kariére, aj operácií. Hromadu, no. Hromadu. A ja viem o tebe, že ty si aj videl svoju vlastnú operáciu nejak, nie? Si hovoril, že... Ano, ako to ano, bolo? Ano. V Minnesota mi operovali bedrový klop. No už mám ich operované obidva. A chcel som si... to pozrieť, tú svoju operáciu, takže mi dali epidurálku a bolo to zaujímavé. Pamätám si síce len nejakých 50%, lebo predsa len trošku máš v sebe nejaké tie... Ale ty tie... to sledoval, nie? Áno, na monitore. Na monitore, si pamätám, ako mi... Vlastne oni mi museli nejakých 10 cm úplne celú nohu z toho klobu vybrať. Ja si pamätám, ako tú gurtňu som počul, ako to takto vrzgalo. Čo to v stredoveku v tej Amerike, pre Boha. No fakt? Normálne. Takto ťahali ti nohu? No, úplne som počul, jak to tam škrieka, neviem čo. Ale tak tým, že som bol trošku, som mal nejaký koktejly k sebe ich, tak som bol taký, že mi to nevadilo. Ale tak 40-50% si pamätám tej operácii a bolo to fakt fascinujúce. Ale všetko dopadlo OK, tak musím zaklopať. Zobudil som sa prvýkrát. Chlopme, nech sa ti už nikdy nič nestane. A budúci rok, aby si získal Stanley Cup. Ďakujem. Znova.